ako sa rozcvičím pred flamenkovým tréningom. Paralelná pozícia, chodidla pri sebe, pokrčím kolená a takýmto pohybom ich zahriem. Keď budete cítiť teplo, tak začnete krúžiť do jednej strany. 8 krát, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a do druhej strany. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a od seba 4 krát. Raz, 2, 3, 4 a k sebe. Raz, 2, 3, 4. Pri tomto cvičení dávajte pozor, aby nám chodidla pekne sedeli na zemi celou plochou. Znamená, že pri tom krúživom pohybe neodchádza chodidlo zo zeme. Hej? Či už v petách, alebo špička. Po celý čas sa snažím opierať chodidlo rovnomerne o zem, či už idem von, alebo dnu, opriem a snažím sa mať chodidlo ukotvené, tak aby ste mohli dobre rozcvičovať kotník, teda členok, zároveň s kolenom. Ďalšie cvičenie nám rozcvičí pánvu a zároveň technicky ukáže možnosť spôsobu, ako držím vršok bez vertikálneho pohybu, teda bez pérovania, pri dupaní. Je to teda cvik pre mužov aj ženy, hoci ide o pohyb v bokoch. Boky mám uvoľnené, s nimi sa budem snažiť hýbať smerom hore a nie v bok. Začnem tak, že si spravím jemne otvorenú paralelnú pozíciu a jemne pokrčím kolena. Toto plie je takmer neviditeľné, lebo kolena sú naozaj len uvoľnené, hej? Nebuďte v plie tak, aby ste cítili zapnuté stehenné svalstvo. Chceme plie, ktoré je len veľmi jemne uvoľnené. Nie je to ani plie. Ako náhle mám uvoľnené kolena, tak si uvedomím bedrový kĺb, ktorý ťahám smerom hore. To mi dopína koleno a skracuje celú túto časť trupu, čiže nevychádzam hore, ale držím na mieste a vyjde iba bok. To isté do druhej strany. Dopnem a druhé koleno je stále uvoľnené. Samozrejme, tá nerovnováha medzi bokmi sa prejaví tak, že keď sa jeden vytiahne hore, druhý spadne nižšie a táto opačná časť trupu sa nám zase predĺží. Raz a dva. Raz a dva. Raz a dva. Raz a dva. Toto môžete robiť trošku dlhšie, kým nepocítite to, že vám celý vršok stojí na mieste a neperujete, hej? Za každým, keď cítite váhu pri tomto pohybe, tak ešte ste to nenašli, hej? Treba nájsť pohyb, kedy sa bok ťahá hore a telo drží na mieste. Týmto si rozcvičím ruky a zároveň nájdem os uprostred, ktorej sa nechcem klzať hore-dole. To vám pomôže neskôr pri technike dupu, aby ste neskákali, ale držali pekne na mieste. Idem ďalej, rozcvičím boky. Toto cvičenie je pre ženy aj pre mužov, takže poďte na to. Vytočená druhá pozícia tak, aby ste mohli urobiť pohyb v petách, za každým na tú stranu, kam idete. Plie a pretočím pety. Plie, pretočím. I uno, i do. V tejto chvíli vôbec nehýbem bokmi v
pohybe, boky iba kopírujú pohyb dolných končatín, čiže keď sa mi dopne koleno, tak bok nájde váhu nad jednou nohou a umiestni sa. Teraz nechám v paralelnej pozícii a idem s celým telom, bez toho, aby som išla v plie. Uno, ido. Už veľký vedený pohyb, čo najviac v bok. Uno, i do. Teraz sa snažím o izoláciu, čiže telo držím v osi a od solaru opäť nechcem žiaden pohyb, či už vertikálny alebo horizontálny. Vpred vzad. Uno, i do. I uno, i do. I uno, i do. I uno, i do. A spravím celý krúžok. I vpred, vbok, vzad. Čas udržať izoláciu pevnú pod kontrolou, čiže vršok držím na mieste. A do druhej strany takisto najprv rozloženie za a bok a vpred. Vrátim sa k cvičeniu. Spred chvíľky mám vytočené chodidlá a už teraz odvediem veľký pohyb s bokom. Uno, i do. Uno, i do. Uno, i do. Uno, i do. Un, pa, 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 un, pa, pa. Smerom dopredu, taký, čo sme robili pred chvíľkou, ale zároveň aj vršok zhrbím. Celý vrch chrbtice chce zase zatvoriť, akoby písmeno C dopredu. Idem s rukami dopredu a to isté urobím smerom vzad. To znamená, že urobiť písmenko C smerom dozadu. Vpred. Thank you.
cvičenie vám pomôže, keď pôjdete za každým do plie a budete pérovať aj vpred, s nádychom, s výdychom vzad. Nádych. Teraz urobím pohyb smerom dopredu, tak, že sa objímem ako najviac viem a chytím sa vzadu za lopatky a opäť v jemnom plie zakrúžim od solaru okolo svojej osy. Celý tento pohyb robte veľmi pomaličky, tak, aby sa uvoľnila aj hlava a krčná chrbtica. Speciálny pozor dajte, keď idete dozadu a nechávate hlavu padnúť v každom smere. Nechceme to robiť rýchlo, nechceme tam nechať hlavu odpadnúť naraz. Zmeň smer, ale chceme ju tam jemne položiť. Presunúť, odviesť na druhú stranu. Prídem dopredu a pomaličky budem stúpať po rovnej osi s lakťami až hore nad hlavu. A chytím ruky vzad, dopnem, vytiahnem hore. A to isté urobím. Rozcvičenie ramenného kĺbu je pomerne jednoduché. Potrebujem si vám uvedomiť, že ho chcem nechať na mieste a nejdem s celým hrudníkom vpred a vzad, ale krúžim iba rameno. Dovolím hrudníku sa uvoľniť, tak aby mohol spolupracovať a ramena mohli robiť ešte väčší pohyb smerom vzad, tak isto aj smerom vpred. Uno, do, tre, quattro. Takisto pohyb smerom hore, uno, i zatlačím dole. Hore, zatlač dole. Tretí, zatlač, štvrtý, zatlač. Krk a hlava uvoľním, pozriem doprava, uno, i vrát. I uno, i vrát. Uno, i do. Uno, i do. Pozriem bok a tento raz už nie na 90 stupňov, ale na 45, čiže do diagonály, pozriem hore, vrátim späť a vpred. Do druhej strany to isté. I uno, do, tre, i quattro. Uno, do, tre, quattro. I uno, do, tre, i quattro. Nechám hlavu spadnúť na bráda úplne dole a rukami, tak ako sa chytím, tak iba vlastnou váhou zaťažím hlavu, lakte padajú dopredu a ja cítim tento zdvíhač hlavy vzadu, koho naťahujem a uvoľňujem.
isté, keď spojíte dlane vpredu, opriete o bradu a vytlačíte ju vysoko. Zápestia, chytím peste a v prvej pozícii pred brúškom zakružím smerom dnu 8 krát a smerom von. Do 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ubie to isté hore nad hlavou od seba 2. Teraz by ste mali byť rozcvičení.